Čaute, vítejte na kanáli Hrad hier. Ja som Dušan, no a vy sledujete ďalšiu epizódu zo série Prvé dojmy. Dneska tu mám svojich dvoch kamarátov Ľuba a Iva. Čauko. Čaute. A ideme sa baviť o hre Spoločenstvo dobrodruhu. A poďme sa najprv stručne hru predstaviť. V roku 2017 vyšla u nás hra Etnos, v ktorej sa 2 až 6 hráčov usilovalo pomocou armády kdejakých fantazí potvor vládnuť mapu, ktorá až nápadne pripomínala Slovensko. O 6 rokov neskôr u nás Blackfair vydáva reimagináciu pôvodnej hry pod novým názvom Spoločenství dobrodruhu. Elfov, mágov a kentaurov vystriedali archeológovia a dobrodruhovia a na miesto výpadov do Košického či Žilinského kraja budú podnikať expedície do Machu Picchu alebo Sumerského Uru. Pravidlá sa však na rozdiel od zasadenia zmenili iba minimálne. Opäť tu máme 12 rôznych typov kariet, každú po dvakrát v jednej zo 6 rôznych farieb a každú so svojou vlastnou schopnosťou, ktoré sa ale vo väčšine prípadov kryjú so špeciálnymi schopnosťami kariet z Etnosu. V jednej hre sa ale bude používať iba 6 náhodne vyžrebovaných balíčkov dobrodruhov. Základnou hernou mechanikou je vykladanie expedícií z ruky do priestoru hráča a pohnutie sa na stupnici na príslušnej hernej doske. Expedíciu musia tvoriť buď karty rovnakej farby, alebo rovnakého typu. Najdôležitejšia karta v expedícii je jej vodca. Farba vodcu určuje, na ktorej stupnici sa hráč posunie. Pre posun medzi jednotlivými stupienkami musí hráč vyložiť minimálne takú veľkú expedíciu, aká je naznačená na herných plánoch. Napríklad na prvý posun po ružovej stupnici je nutné vyložiť expedíciu aspoň z 3 kariet. Typ vodcu zasa určí, akú špeciálnu schopnosť môže hráč použiť. Povedzme, letkyňa umožní hráčovi posunúť sa na ľubovoľnej stupnici bez ohľadu na jej farbu. V tomto prípade teda napríklad na fialovej. Karty si hráči doberajú buď z verejnej ponuky, alebo môžu naslepo potiahnuť kartu z doberacieho balíčka. Zaujímavosťou je, že ako náhle hráč vykladá expedíciu, zvyšné karty z ruky si nenecháva, ale musí ich vyložiť do spoločnej ponuky pre všetkých hráčov. V dolnej polovici doberacej kôpky sú zamiešané 3 karty s opicami. Ako náhle niektorý hráč potiahne tretiu z nich, okamžite končí jedna herná fáza a nastáva priebežné bodovanie. Hráči si zarátajú body jednak podľa toho, kde sú na stupniciach a jednak podľa veľkosti svojich vyložených skupín, pričom čím väčšie expedície niekam vyslali, tým viac bodov za ne dostanú. Potom sa všetky karty znova zakartujú a rovnakým spôsobom sa hraje aj druhá fáza a nakoniec aj posledná tretia. Medzi jednotlivými fázami sa ale pozície hráčov na stupniciach neresetujú. Dosky s lokáciami majú aj svoje alternatívne strany, ktoré robia pohyb po stupniciach ešte o čosi unikátnejším pre jednotlivé lokácie. Napríklad Ur vám umožní po vytiahnutí tretej opice zahrať ešte jednu dodatočnú expedíciu z ruky, Chicken Itza vám dovolí potiahnuť si po pohybe na stupnici dodatočné karty do ruky a hrad Tantalon vás penalizuje, ak stojíte na jednom poličku stupnice viacerí. Dobre, hru máme predstavenú, tak ideme sa pobaviť o pravidlách. Začne asi Ľubo, ten asi to študoval, nie? Vážne? Ne, kto študoval pravidlá? Ako ja som do nich pozeral, takže zhruba viem, no ale fakt je, že my sme hrali predtým Etnos, z ktorého táto hra veľmi vychádza, a takže keď ste hrali Etnos, tak tie pravidla budete mať preletené doslova za chvíľku, je tam skutočne len veľmi málo odlišností v tých pravidlách a ináč oni sú sami o sebe dosť jednoduché, to znamená, že tam nemáte veľmi na čím maturovať. Myslím, že sú celkom dobre vysvetlené. Jediná vec, čo ma na nich zarazila, je druh toho papiera, na ktorom sú tie pravidlá, to vyzerá, ako by to vytlačili doma na farbnej tlačiarni, ale vraj je to ekologické. Takže toto zaskočilo aj mňa, hneď som si pozeral to, čo je za papier. A potom som si, ako keď som si rozbalil a dali tú krabicu, som zistil, že vlastne asi, ja neviem, ale oni asi idú na ten ekologický štýl, lebo tam nebolo jedna plastová vec, okrem toho celofánu na tej hre. Ešte aj karty neboli v tých foliách zakvitnú byť zaliaté, ale takou jak normálne, ja neviem, čo to bolo, také zase jak papier nejaký len prelepené, hej. Aj žiadny plastový sačok na tie figurky, tie boli zase v nejakom papierovom sačku, a aj krabička je papierová a celý inzert je papierový, hej, že myslím si, že to idú na ten štýl toho, lebo fakt tam je žiaden plast. Na druhej strane mám taký pocit, že tam nie sú ani žiadne anglické výrazy na tých herných prvkoch, čiže je možné, že tie pravidlá boli dotlačené de facto, no len tak proste na kolenie, alebo jak to povedať. Takže hru treba hrať, lebo sa môže rozpadnúť. Nenechať v polícii, to zase by som sa nebal, lebo je tam drevo, hej, väčšina tých vecí je v dreve, takže to je v pohode. Dobre, inak za mňa tiež pravidlá, som si ich tiež preletel predtým, jak sme hrali.
A fakt je to etnos, čiže len nejaké mini zmeny. Myslím si, že sú asi aj k lepšiemu, by som povedal, a inak pravidlo fajn. Za mňa je to trošku zložitejšie, ale furt to nie je niečo, čo by niekomu odpalil dekel, takže áno. Dobre. Mechaniky v podstate etnosovská vec, čiže zbieranie sad, hej, vykladanie tých sad, tam sa asi nič nezmenilo. Jediné taká nejaká asi najväčšia zmena sú tie, je tá mapa, že sú tu tie doštičky, každá teda je oboj strana, to je fajn, že jedna je taká jak základná, nie, verzia, potom je taká nejaké ešte s nejakým bonusom. Hej. A teda je tam teda nejaké pravidlo navyše, že keď teda nie je nič, žiadna karta v ponuke, tak si ťaháte dve karty, čo si myslím, že je celkom fajn, že vlastne urychľujete to, že každý si ťahal vlastne po jednu a hneď ďalšiu, hej, a tak. Čiže toto je za mňa fajn. Kopukrát tam ale dochádza potom k takému, že vy už, keď je tam len tá jedna karta v ponuke, alebo žiadna, vy chcete stiahať tie dve a ste pripravení, oh, teraz si poťahnem dve karty, to bude super. A ten pred vami zahrá takú šmišnú proste sadu a vyloží vám tam jednu, dva karty a nasadia vám a myslíte, musíte už poťahnuť len tú jednu. Tam mi to stalo dvakrát. ale hej, ako robí to také dobré pnutie v tom, hej, že chcem dva, ale už bumbác a už nie sú, hej, alebo sú, hej, toto je také. To je fajn, a inak mechaniky asi čo? Asi tam nejaká ďalšia zmena. Vnímali ste nejakú ešte zmenu? Tak tie obostranné dosky tých lokácií, vlastne ako náhle ich obratíte na tú špeciálnu stranu, tak sú tam ešte nejaké aj špeciálne schopnosti tých oblasti, alebo jak to povedať, ktoré vykonávate. Čiže toto je také trošku zaujímavejšie, že to spestrí naťahovanie sa na tých jednotlivých lokáciách. Ale v podstate aj v základe už sú také, že každá tá doštička je trošku iným štýlom riešená. V jednej ináč idete modulána. A vracate sa, v druhom máte dva tie, nie? Žetoníky. Nie, v základe nie. V základe všetkými postupuješ len vpred, ale iná škálovanie bodov tam je. A iné škálovanie počtu kariet, ktoré potrebuješ. Čiže nie je tam ani taká, že sa vraciaš a že ten prvý, aké ste... To je až na tých... Áno, áno. Toto je dobré spestrenie. Treba povedať, že v podstate vy si môžete použiť tak, že len jednu si dáte na tú špeciálnu, dve si dáte, tri, proste hociak nakombinovať. Čiže to je do blúdu možnosti. A keď máte úplne začiatočných hráčov, tak si dáte to jednoduché. Keď máte nejakých už pokročilejších, tak si tam nahádžete tie bonusové kadejaké. Ja by som ešte chcel povedať, že dokonca veľa tých kariet, a väčšina tých kariet má svoje alternatívu v etnose. My už starí etnosáci sme už volali prakticky tými menami z etnosov. Trolovia. Trolovia. Slobiti. A koslivci. Teraz sme ich nemali. No. V poslednej hre sme ich nemali. Čo sa týka ale tých samotných lokácií, ja by som povedal, že tam je celkom výrazná zmena, ktorú sme nespomenuli, to, že získavate body bez ohľadu na to, ktorý v poradí ste skončili na tých lokáciách. V etnose sa viedli naozaj boje o tie jednotlivé regióny. Tam išlo o to, že kto je prvý, kto je za ním a kto je ešte za ním. A tu sa posúvate na pevne daných bodoch, čo trochu mení charakter tej hry. Etnos mi v tomto prípade prišiel taký viac konfliktný. Hej, hej. Lebo naozaj musíte sa pretekať. Vznikali tam tie trenice na niektorých regiónoch. Musíte sa pretekať s tými hráčmi. Tu sa pretekáte so samotnou hrou. Áno. Tam vyslovene boli regióny, ktoré si pustil preto, že si videl, že sa tam dvaja hráči začali mlátiť o to miesto a o tie body. A tu na viac menej pustíš ten región len preto, že sa rozhodne, že ho pustíš a nechceš ho skorovať. Ale ináč nie je dôvod, že by ťa niečo blokovalo v tom, že neskoruješ ho alebo nevyužívaš benefit z toho. Ešte by som dokonca povedal, že tá základná strana tá je ešte menej konfliktná ako tá vylepšená strana na tých dosah. Lebo na tej základnej strane sa vážne už s nikým nepretíka. Kdežto na tej vylepšenej sú také, že čo viem, keď stojíte dvaja na jednom poličku, tak máte menej bodov, hej. Alebo že len ten, čo je najďalej, dostane body a ide späť, hej. Čiže, ale aj tá vylepšená strana, len niektoré tie dosky sú také, kde sa naozaj pretíkaš s tým hráčom, ináč sa pretíkaš s hrou. Čiže ja osobne mám radšej konfliktnejšie hry, takže v tomto smere mi etnos sedel viac. Viac ma bavilo sa preťahovať s tými druhými hráčmi, i keď tu je zazvyšia tá variabilita. Čiže je to také, že... V etnose je to tak postavené na tom ARA control. Ten ARA control nie je. Čiže nejak spôsobom tu neovládate tie územia. Hej. Ale hej, ono aj... Môžeme zase rovno načať aj tú tému. Aj tá téma je taká zvolená, taká rodinnejšia, taká voľnejšia, že nekonfliktná.
kde čo, etnos je práve konfliktná, mm-hmm. ten area control, tá ovládanie toho územia tam dáva ten zmysel celý, hej, že sa tam bijú tie národy o to. Ale v tomto smere vlastne môžeme povedať, že môžeme poukázať na to, že aká abstraktná je tá hlavná herná mechanika vzhľadom k téme, lebo majú skutočne totožnú hernú mechaniku a téma je úplne, ale totálne odlišná. Hej, ale sa aj inak vníma tá hra potom, hej? Fakt, hej, ten etnos vnímame ako konfliktný, proste sa tu bojuje o tie územia a tu skôr sa pretekáme o niečo, hej? No, s hrou, jak si hovoril, hej? Že skôr to je taký ten pretek. Veľký minus je, že tu nie je Slovensko zastúpené. No áno, my, ktorí nám prirastá k srdiečku tá mapa, tak sme trošku emočne zasiahnutí, ale... Aspoň Spišský hrad tam mohli dať, alebo ja neviem. Jednu z lokácií. Archeoskanzen z Nižnej Myšle, no. Alebo niečo také. Takže, tak. No a čo sa týka nejakého spracovania? Tam v tom etnose boli tie také tie cukrikové, tie žetóny plastové, čo sa dávali na seba? Tu, teraz to nie je. Mne v etnose mi to lepšie pôsobilo na tej mape, bolo to lepšie rozlišiteľné. Tu veľakrát sme sa hýbali s cudzými panačikmi, lebo tá v úvodzovkách šedá škála tých panačikov alebo herných komponentov je taká splývajúca. Či už na tých herných doskách, alebo aj navzájom. Ja, fakt musíte mať ten pred sebou a náhodou, keď jednu hru hráte s jedným a na druhú hru to už hráte s inou komponentou, tak potom sa hýbete úplne s cudzými panačíkmi. Toto mi na mňa pôsobilo akože trošku rušivo, ale celkovo to vyzerá akože kompaktne a pekne. A tam je ľahké pomoc, je teda ako ľahká táto, stále si zoberieš tú istú, hej? Jedine, že tak dvaja ste hrali nezávisle od seba, ste mali ten balón a zrazu sa pijete o balón, alebo čo. Ale inak, hej, zvolené sú také tie zemité farby, hej. Všetky sivá, okrová, hnedá, čierna. A zvlášť ten balón sa občas na tej takej tej hnedo-červenej, tam sa stratí, že kde je ten balón. On tam bol v podstate trošku posunutý a zrazu ľudbu hľadal balón, že nám kde ostal v sáčku alebo tak. A potom sme ho našli. Tam to trošku ako vizuálne, že vadí, ale ťažko sa to potom odhaduje. Ale inak je to pekné, obrázky sú pekné. Celkovo to prevedenie do toho... do tých archeológov a do tých pretekov tých archeológov, to je celkom fajn. Ja som sa trošku v začiatku strácal v tých symboloch, lebo som bol zvyknutý na to, že etnos mal tú vizuálnu pomocku toho textu, že som si tam prečítal, čo to robí. A tu to nie je, hej, tu ste fakt odkazaní na ten symbol. No a keď to hráte prvýkrát, tak ten symbol je taký, že čo to je, jak to je. No ale to je záležitosť jednej hry, zahráte hru, vbehnete do tých symbolov a už jedine, že áno, poťahnete 6 nových tých raz, alebo nie raz, ale tých povolaní a znova aj nové symboly, ale tak dobre, už to je už len 12 symbolov, zapamätáte si ich a už idete hrať a už to nie je žiaden problém. No a ešte s tým sme mali problém, mali sme tam trošku problém určiť, že kde sa posúvame, nie na tej doštičke. Tam si treba uvedomiť, že hore je ten vlastne taká tá, taký prúžok a ten je vlastne nejaký šarafovaný modro, oranžovo, červené. A toto je najdôležitejšie si všimnúť, uvedomiť a potom nemáte problém sa už, kde sa pohybujete. Takže. Ale inak fajn. Ale produkčne treba povedať, že je to na asi vyššej kvalite. Ten etnos. Aj tie lokácie vyzerajú pekne, aj tie karty, no tie karty sú to proste len ľudia, hej. Čiže toto možno tematicky mne etnos trošku viac sedel s tými potvorami kdejakými. Ale oni sú pekne nakreslené. Ale aj etnos má pekné tie obrázky. Čo etnos trošku zráža je tá grafika okolo. Na to, jak je on maľovaný takým, ja neviem, renesančným štýlom, tak tie rámiky okolo sú také nejaké, hej, v etnose. A toto zráža tú hru, že to je, proste to nepasuje k sebe. Ale, a tuto je tak celé tak čisto, také biele, ale tá postava z toho vychádza, tam ten symbol a hore ten pasík. Tuto ako decentne to je zrobené, decentne, ale veľmi pekne zrobené. Treba pochváliť insert. Ten je veľmi pekne urobený, že sa vám tie karty nebudú miešať, lebo máte tam veľmi pekne urobené tie zaražky. Toto je super, ale zase celé je to z kartónu, hej, žiaden plast, nič, takže fakt si myslím, že bijú na to ekológiu a celkom akože palec za to hore. No a teda produkčne to máme tak, že tá hra teraz stojí nejakých 48, okolo 50 eur. Ono etnos bol lacnejší, no ale tak zase vyšiel v inú dobu a mal trošku možno, že viac plastu, ale... Hovorím, vyšiel v inú dobu a teraz už je nezohnateľný, čiže... Do mňa asi je to možno celá vyššia cenová kategória, ale tá variabilita
A tak ako je to uhladený ten v odzvukách ten etnos, je to vyšperkovanejší etnos. Mm-hmm. Nie úplne, ale proste tie mechanické stránky podľa mňa OK. Možno je taká zaujímavá otázka, že keď máte etnos, či by ste odporučili tento ešte kúpiť tomu danému človeku? Ja či vôbec potrebujú? Ja ne. Ak máte etnos, nie. Ak nemáte etnos, hej. Mne to tiež takto silno evokuje, že kto má etnos, proste tu ako, okej, môže, ale tu proste je to vylepšený etnos v úvodzovkách, drahší a rodinnejší, hej. Takže neviem, že či toto potrebuje nejaký etnos sak, hej. Ale kto potom túžil a zháňa to a nevie to zohnať, tak toto je podľa mňa veľmi slušná alternatíva k tomu. Súhlas. Dobre, tak máme to za sebou. Tak ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Dajte nám do komentárov vedieť, ako sa vám hra páči, či s nami súhlasíte alebo nesúhlasíte. A ak sa vám páči, čo robíme, dajte odber na náš YouTube kanál, dajte páčiť na našu Facebookovú stránku. Ak radi nakúpite cez e-shopy, tak zvažte, že nás viete podporiť cez Dobromat. No a ak si chcete vyskúšať nejaké hry, tak odporúčame požičovňu hier Skús hru a posielajú v rámci celých Čiech aj Slovenska. No, my sa vás budeme tešiť pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čauko. Čaute.